Predstav si to ako hru škatule, hýbte sa. Keď prestane hrať hudba, muži, ktorí sa vyznajú, sedia ženám na kolenách. A tí, ktorí sa nevyznajú, strávia svoje najkrajšie roky... Prepáč, veď tebe to nemusím hovoriť, ty si to predsa zažil. Poďme, Jake, lebo prídeš posledný. Som hotový. Si fešák? Áno, je to dobré. Otoč sa. Jake, vysačky sa vždy dávajú dolu. Ale vravel si, že na šatách má byť vidno, koľko stáli. Má sa učiť na vlastných chybách, či nie? V poriadku, môžeme ísť. Moment. Ukáž mi tanečné pohyby. Pam, čam, tare, pam, pam, tare, pam, nepozeraj sa na to, pánky, stále maj oči na partnerke. Tvár sa, že ťa zaujíma. Tam, tare, pam, čam, dobre. Díva sa na teba Wendy, ako budeš stáť? To je ono. Trochu kývaj hlavou. A teraz sa zatvár znudene. Hovorím znudene, nie ako dement. Dobre. Kto je chlap? Ja som chlap. Kto je chlap? Ja som chlap. Dobre, poďme na to. Hele! Idem! 2123? 2122? Hľadaj dom, kde sú o schránku priviazané balóny. Jasné. Sme tu. Tak poďme. To kam sa trepeš, oci?